František Stromokocur kill the beaver, save the tree. Ano, tak toto je naše želiesko v ohni. What? Our Iron Maiden in fire. František Stromokocur za hlavnú postavu vo filme Zabij bobra, zachrániš strom. A my si opäť, milé dámy, vážení páni, môžeme pozrieť ukážku. Dobrý deň. Dávajte si pozor, videli tu veľmi nebezpečné, agresívne bobrie mláďatá. No vy... Takže Christopher, kto nakoniec získa Oscara? Oscar goes to your Iron Maiden in fire. František Stromokocur and kill the beaver, save the tree. Ďakujem. Pán František Stromokocur, poľovník roka, ochranca zvierat a dnes už konečne aj držiteľ Oscara za najlepší mužský výkon v hlavnej postave. A ty čo si taká vyfinte na Zuza, čo? No ale však pán Stromokocur, sa tu odovzdávajú Oscary, musím vyzerať mladoň. No, a koľko ty máš vlastne rokov, čo? No čo by ste povedali, že nevyzerám na 30? Už dávno nie. Pán Stromokocur, čo tá vaša sekretárka? Viete, ešte ju máte? No pravda, že? A ako sa oblieka? Veľmi rýchlo. Dobre, o čom je ten váš film? Áno, tak celý film, áno, milí diváci, sa začína tak, že dva medvede v lese pozorujú turistov, ktorí pri ohni pijú slivovicu, áno. A zrazu ten jeden chce vyskočiť a zožrať ich, ale tu zrazu turista zobrie fľašu ďalšej slivovice a chce ju vypiť. A vtedy ten druhý medveď hovorí: počkaj, marinovaný chuťa lepšie. Áno, no. A čo tam konkrétne stvárňujete vy? No tak, sám seba. Poľovníka roka však. Čiže vy vlastne tých dvoch nešťastníkov zachránite? Ale trto, čo? Počkám, kým ich medvede zožeru a potom dopijem tú slivovicu. No. Tak. Pán Stromokocur, nebudem vás rušiť. Nech sa páči vaša ďakovná reč. Ano, tak. Ja by som chcel, milí prítomní, najviac poďakovať producentovi tohto filmu, áno, úspešného, a tým je nikto iný ako môj dobrý priateľ Láslo Komárom. Tam je, tam sedí. Poďme tu nás. Poď, Láslo. Poď sem. Ukáž sa im. Ukáž sa. Uži si to so mnou. Poď. Vítam. Vítam. Poťažkaj si ho. Áno, aj on si ho už poťažkal. Ale povedz mi, prosím ťa, čo si nebol na premiére? Ale no tak, prosím ťa pekne, no tak on je toto u nás veľký udalosť, prosím ťa pekne, lebo môjho manželka otec vydal, áno. Čo vydal? Známku, čo on je prezident? Ale nie. Počúvaj, ty mi nerozumieš. Toto, vydal za ženom. Vydal. Aj, počkaj, čiže on za ženom ako za tvojou svokrou, ale však tá je už dávno čo? Hore pupkom, tá? Čiže aj on zomrel? Ale nie, počúvaj, čo ty robíš tu, tragédia. On vydáva za ženu, no nerozumieš mi, alebo čo? Jaj, no to sa stáva, on je transvestit. No tak... Čo? Transvestit, tak možno vie aj veštiť, ale toto je hlavne...
jak ti to mám povedať, no? Moni, svadba bola, nerozumieš? Má nový manželka, chápeš? Ja, chápem, no tak to gratulujem potom. No tak to mi moc negratuluj, lebo to nie je jedna svokra umrela, bol som aj rád a teraz mám druhú, ešte väčšiu ropuchu, prosím. No, nechaj to, tak. No, áno. Ale... No tak aspoň tvoja manželka mohla prísť? Nemohla, no, ona je, on je teraz rozmazaná strašne, prosím. Hej, ju to dojalo, že sme dostali cenu, však plakala, make-up sa jej rozmazal. No nie, tak to ja plačem, keď dám make-up dole, ale ona... Rozmazaná, akože, no, panička veliká, už jaj, je to... Jaj, no. Rozmazaná. No to som myslel, áno, prosím. Vieš čo, ešte, furt lepšie ako tá moja. Áno, čo? Počúvaj, tá je tupa jak poleno. A čo také ti spravila? Minulej hovorím, počúvaj ma. Donies mi kávu do postele. No čo, však doniesla? Doniesla, ale mohla ju najprv dať do šálky. Ale neprosím. Ale poviem ti teraz môj príbeh, áno, moja história, no. Počuť, aká rozmaznaná no, je, áno. Ona akože nerobí, ne? Čo, na čo, ne? Čo, ja teraz zarábam veľké peniaze, fólia, še naťahané po celom záhradovi, ano. Teraz aj z tohto dačo kápne, áno, no, tak bude veľa peniazí, no tak ona ráno ti takto vstane, áno, obleče župan, dá dole toto, plachtu z papúha. Čo? Papúk. Papagaj. Áno, papagaj, no, on je biela sa volá. Potom on jej postaví, že káve, samovar, áno, toto, napustí vaňa. A v tom jej volám takto predčerom, že teda mám teraz voľno, ano? Že prídem rýchlo domov, že šup, šup, že bude sranda, áno. No tak ona on je, odstaví kávy, áno, vypustí vaňa, vyzleče župan, hodí ten oný plachto zase na toho papúcha, áno, a lahne do postele. A teraz počúvaj, čo ten svinia papúch malý spod tej plachty povedal, áno. Že to bol ale krátky deň. Máš to si doma veselé však, no. Veselo je u nás, no. No ale počúvaj ma, keď už sme vyhrali. Áno. Tak ako producent, hej, by si mal usporiadať nejakú oslavu, nie? No, ha, čo no, budeš som, no. Tam podávať? Divina by bola najlepšie, vyštrihlem lesom, no, nedonesiem všetko. Ja toto by som velice nerád, vieš čo, radšej by som takto vyznáš štaty v ryboch. V ryboch? No... Radšej by som si to neradil, lebo to som poradil môjmu jednému kamarátovi, teraz každý mesiac musím chodiť za ním. Á, však to asi bolo dobré, nie? Tak ma zober niekedy so sebou, kde on býva? Na cintoríne. Jaj, no tak. Počúvaj, ale ja hlavne nehovorím hríbok, ale ryboch, hal, vo vode, čo žije, vieš, ono... Áno, no. Á, no tak ryby, to je tak, veľký výber, no tak, ono, tak by som potreboval také niečo exkluzívne, rozumieš ma, lebo príde aj oný rendeze. To je kto? No, on je ten, čo huláka, furt na všetky. Tvoja svokra? Nie. No, Spielberg je čo? Spielberg, režisér. Ano, režisér, ono, ten dojde, Whoopi Goldberg dojde. No tak, zubáč. No tak ona nemôže za to, že má taký chrup, no. Taká narodila, vieš, no. Nie, ale to je ryba, aký má také... Ja, zuby, to bola zubáč, zubáč. No vieš, ale neviem, či to bolo vhodné, no však ona by sa mohla uraziť, ne? No. Akože Whoopi Goldberg, tu je zubáč, no tak vieš, to taká... Ona je citlivá teraz, lebo má aj takého mladého fešáka teraz, vieš, tak veľmi chce byť akože mladá. No, no tak šťuka. Áno, tak ona s ním aj šťuka, pravdepodobne. Ale to, tak do takýchto detailov by som nerád akože zachádzal, ale ne. Čo? Láslove, to je tiež ryba šťuka. Áno, no počúvaj ma, len či to môže zjesť aj šér, vieš? Lebo ona má teraz taký problém s týmto. Z... No tak pstruh. Nie, pruh, iné má. toto, no, hubu si teda napustiť niečím, počkaj, jak sa to volá. Také židovské meno. No to čo ja viem, Majer? Nie. Kón? Áno, silikón, no. Silikón si dala napustiť, nemôže ju veľce otvoriť tú hubu, lebo by jej to prasklo, tak malá ryba dajaká by sa nenašla. No však pstruh som povedal, no, ano, to by mohlo byť. Áno, to je dosť také maličké, počúvaj ma, no tak ja neviem, že to tak dobre, no tak môže byť aj ten pstruh, a to je akože jaká ryba. Akože tá... Slovenská sladkovodná, veľmi dobrá ryba. Prosím ťa pekne, že niečo exkluzívne potrebujem zahraničné, alebo vieš čo? Čo? Taký je ryba, čo má najviac kosťov. No tak a to je potom na čo taká ryba? Viete, čím viac kosti, tým horšie, nie? Iba v prípade, ak to nebude jesť Leonardo DiCaprio. Prečo to? Čo ti urobil? No tak ten ma tak naštval, prosím ťa pekne, lebo povedal mi, že on je, že bude mi leštiť z ruky. Áno. Čo som povedal? Čo to? Leštiť? Jo, áno, no to je ten lepší prípad. To mi povedal a ja hovorím, že dobre teda, no. Môž, tak skús. A on mi hovorí, že máte jedného krásneho syna. No. A ja mu hovorím, ha! To si myslíte iba vy. Ja mám dvoch krásnych synov. A on mi na to hovorí, že ha, to si myslíte iba vy. Tak ma nahneval, že potrebujem nejaký buď takýto kosťový, alebo to strašne smrdí. Áno, no tak potom
Napríklad však taký údináč mohol byť, alebo Haring? Ako je to druhé? Haring. No to nepoznám, len Hungaroring poznám. Ale... Čo sem plečeš, Formulu 1, čo fandíš tomu, alebo čo? Veľký fanúšik, môj najobľúbenejší je Montoyáš. A Barrichello? Tak jasne, že tam u Barrichello, však tam je to... Strašné teplo v tom prílbovi, aj tú onú masku musí mať, vieš čo to je za robotu tam sedie? Jeden je Barrichello a s ním jazdí Šumi. No počkaj, no tak toto čo je za dvojicu? Jednému sa parí čelo, druhý Šumi, však niekto nerobia. Keď na to nemajú, to musí mať kondíciu, na to veľké. Pekne, nechajme tú Formulu 1 tak a vráťme sa k tým rybám teda. No. Áno, tak čo by som tak mohol urobiť? 200 ľudí tam bude, prosím. Vieš čo? Kúp rybie prsty a hotovo. Čo si to tam? Čo si ty mal zo zoológie, že ryba nemá prsty? Čo to je? Ale nie, Láslo, prosím, tak pekne, to je... To je taký polotovar. To bude aj lacnejší asi, ne? Prečo? No tak lebo akože keď to není celý tovar, tak len za poličnú cenu dostanem, alebo čo? Nie, polotovar to je taký, taký výrobok a koľko tam bude tých ľudí? Ak som pravil 200. No, tak kúp 20 kilo rybých prstov, urob tomu hranolky a všetci budú spokojní. Áno, ne, ty, čo tu robíš? Nehnevajte sa, pán, ja vás musím prerušiť, pretože to si nedovolujte, ceremoniálne počkám. Ale to je ten tvoj nový frajer, ten ceremoni, čo? Nie, no dobre, poďme mi radšej. Áno, ďakujeme, Bratislava.